Sadnite si. Máme ekonomiku. To nám chýba. Oršulova. Ešte niekto? Guláš. Kde je zase? Aj Kovačová. Aj Kovačová. Kde je Kovačová? Milan, ospravedlnenku si prosím. Nemám. A za kedy? Čo za kedy? Že za kedy? Ešte keď budem hovoriť, za kedy máš mať ospravedlnenku. Kdy, pani Deliaková? Ja som si zabudla doma. Zase bytka. Úžasné. Paťa. Ja mám. Hurá. No moja, ale zubár celý deň. To bolo veľa ľudí. Ale prosím ťa, od zubára celý deň. Keď budeš chodiť do roboty, kto ti dá ospravedlnenku na celý deň? Neospravedlním, 2 hodiny maximálne. Robíte si stále, čo chcete. Aďa, máš tu neospravedlnenú hodinu. Už zase ďalšiu, takže máš na výber. Buď to bude neospravedlnená hodina, alebo euro do prasaťa. Tak, choď zobrať prasa, prosím ťa. Vieš, kde je? To už dávno nejedlo. Toho pozdravím. Nejedlo, takže aj. Aďa, poďme. Kľudne, nechoďte na hodiny tam pekne. Na topánky posledný aj na topánky budem mať. Tento sekáčik asi na vás použijem. Tak, otvorte si zošity. Budeme hľadom niečo preberať. Tebe sa čo stalo? Dobrý deň. Dobrý deň. Pani profesorka, ja som mal nehodu. Úžasné. A ospravedlňujem vám to nesem zajtra. Jasné, nemusíš. Nie, dobre. Nie, stačí aj za pol roka. Čo si robil, prosím ťa? Mali sme havárne Teraz ti bolo treba v maturitnom ročníku pred skúškou. Ako chceš tancovať? Takže dneska sme si povedali, že si spravíme príklad na výpočet mzdy, takže poprosím, napíšte si nadpis výpočet mzdy. Nemáme už koruny. minus 311, 32. Čomu si nerozumela? Výborné, veď to mám dobre.
koniec. No a toto čo má byť? A ja som ten sekáčik nie nadarmo na nich zobrala. Watch out for this. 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 I did my best lyrics. Mash up the place, but you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline can't resist. Watch out for this. I did my best lyrics. Mash up the place, but you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. Mash up the place. Oh my. Watch out for this. Watch out for this. Hey, watch out for this. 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 I did my best lyrics. Mash up the place, but you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline can't resist. Hey, sound turn up inna the place, so me glad say me in ya. When good music a play, say me glad say me in ya. Kill any sound violate, say them a go get murder. Girl them a bubble and a wine, so me glad say me in ya. Me go the hardest, yes me go the hardest. Man a real general, the rest of them a novice. Step inna the place, turn it up, turn it up, turn it up. Till me woke up at the forest. Hey, bumbo clap, now me friend them a gyalis, graphist. Girl them know say me a the smartest. Up inna your face, say the grades it a place. You know you know fi fuck with the hardest. Hey. Watch out for this. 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 I did my best lyrics. Mash up the place, but you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline can't resist. Watch out for this. I did my best lyrics. Mash up the place, but you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. Mash up the place. Shake it, I wanna see you naked. The way you work it is making me horny. Hey girl, work it, you make me wanna hurt it. The way you moving it is making me horny. Hey girl, shake it, I wanna see you naked. The way you work it is making me horny. Hey girl, work it, you make me wanna hurt it. The way you moving it is making me horny. A little through, it's always been always will tender. Stupid and contagious.
byť zotretá. Nevidela som. Keby som videla, zaradím sa ja. Milan. Ty ďalej. Čo má to znamenať? V maturitnom ročníku. Len si zarábajte. Triedna kniha. Kde je triedna kniha? Čo ste mali pre touto hodinou? A kde je triedna kniha? Do čoho ja mám zapísať? Dochádzku, ospravedlnenky ste mi mali na dnes doniesť. Čo ste robili celú noc? Chlastali! Romana, ty to hovoríš, ty matka, to aký dávaš príklad tomu svojmu synovi? Ja už nemám slov. Martin je kde? Milan, však ty si s ním bol naposledy. Ja nepamätám. I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa, I got an empty cup. Pour me some more, so I can go until I blow up, and I can drink until I throw up, and I don't ever want to grow up. I wanna keep it going, keep it going. Come on. Jediný, kto sa pripravuje na hodiny na tejto škole, je učiteľ. Ale ja sa trápiť nebudem, ja tiež budem celú hodinu pozerať do okna. To čo tam je na tom školskom dvore? Ivaj. Nový. To čo má byť? To čo tu ja mám, ten rum, to čo tu robí? To čo? Prázdny, keby aspoň plný. Prázdny. Martin, taký dobrý chlapec to bol. 26 Martin, teba keď mama uvidí, ale ja ju konečne uvidím, keď príde do školy. Prosím vás, ale už ste naozaj mohli prestať. Ste v maturitnom ročníku. Máme ekonomiku. Bože, veď poschovávajte si to už, čo ste, ak one. Pani profesorka, my by sme vás chceli poprosiť o slávnostné zapečatenie triednej knihy. Už potom budete seriózne pristupovať k povinnostiam. Ale k doskúškovej to pre vás znamená, že táto triedna kniha sa nebude otvárať, že sa nebude zapisovať, ale po skúškovej pre vás nastávajú seriózne a vážne chvíle, skúšanie a nechcem žiadne neospravedlnené hodiny, nechcem žiadne laxné prístupy na hodinu. A myslíš, že to zvládnem? No, ja som to ešte nikdy nerobila.
Súdia nás, meritkom bol za frás a v nás je viac. Kľúče slov, podľa účesom súdia nás. Nejdřív zlý, priemerný, zdáme sa snáď iba priemerný. Dneska, ale toto je na pôde školy zakázané, takže to je len medzi nami, medzi štyrmi očami. Nie, že sa to bude šíriť po škole. Tu nemajú kamery. Myslíte si, že mi to bude stačiť?